Vítam vás z rybárskej televízii Extra po začiatí hlavnej rybárskej sezóny, sezóny lovu dravcov. No a nie všetci si len užívame rybačku, ale niektorí zažívame aj problémy s rybárskou strážou, problémy pri aplikácii zákona do praxe, a práve preto sme pripravili na dnes túto tému s môjim kamarádom Janom Uhrinom, ktorý je veliteľom rybárskej stráže, a ja mu položím zo pár otázok, ktoré by mohli zaujímať všetkých rybárov. Takže Janči, čau. Servus, Peťo. Takto. Na začiatok by sme si mohli povedať, aký je rozdiel medzi trestným činom, alebo aké delikty právne sa môžu v oblasti rybárstva vyskytnúť. Takže v oblasti rybárstva sa môže vyskytnúť buď spáchanie trestného činu, priestupku, alebo disciplinárneho previnenia v zmysle platného disciplinárneho poriadku Slovenského rybárskeho zväzu. Čo sa týka trestných činov, tak v podstate ten definuje trestný zákon ako trestný čin pytliactva. Rybár sa ho môže dopustiť v tom prípade, ak loví bez povolenia v čase ochrany alebo zakázaným spôsobom. Bez povolenia to je jasné, buď teda není vôbec členom rybárskeho zväzu a je to úplne pytliak, alebo je to rybár, ktorý má, dajme tomu, že miestne povolenie a lovil by s ním na nejakej inej vode, na ktorú mu to povolenie neplatí. V čase ochrany to nám ustanovuje zákon, vyhláška, čo sa týka v podstate individuálnej doby ochrany jednotlivých druhov rýb, a zakázaným spôsobom to nám takisto definuje zákon, že čo je zakázané, a v tom prípade sa to definuje ako zakázaný spôsob lovu a trestný čin pytliactva. Dobre, čo je zakázané? Napríklad, dajme tomu, že zakazuje sa, napríklad, zoberme to takto na kaprové vody. V kaprových vodách sa napríklad zakazuje loviť na rybku alebo prívlač od 15. marca do 31. mája. To je jeden zo zakazaných spôsobov lovu. Takisto zakazuje sa loviť napríklad na 3 rybárske prúty s navijakom. A je tam ďalšie množstvo takýchto rôznych príkladov, ktoré vlastne definuje zákon. Dobre, poďme na priestupky. Čo sa týka priestupkov na úseku rybárstva, v podstate sa to týka jedného paragrafu, sú tam dva body. Ide o to, že priestupkom je to konanie, ak napríklad rybár pri sebe nemá platné doklady alebo ich na výzvu odmietne preložiť. To je jeden prípad. A druhý prípad priestupku je, ak rybár začne lov bez zapísania dátumu lovu a revíru, na ktorom loví, ukončí lov bez zapísania prihlásených druhov rýb, alebo ukončí lov spôsobom, že nevyškrtne príslušné kolónky. Čo sa týka priestupkov, tieto je príslušný prejednávať okresný úrad a je tam pokuta od 100 eur. Od 100 do koľko? Do 1000. Od 100 do 1000 eur, takže nezapíšete sa, od 100 do 1000 eur vám môže napariť pokutu životné prostredie. No a čo sa týka trestného činu pytliactva alebo trestného činu, tak to rieši kto? Čo sa týka trestného činu pytliactva, to výlučne rieši polícia. Polícia. Takto, poďme k disciplinárnym previneniam, aby sme to mali v tom jasno, lebo keď budeme dlho o tom hovoriť, tak to nebude ani také zrozumiteľné. Poďme k disciplinárnym previneniam. Čo je disciplinárne previnenie? Čo sa týka disciplinárnych previnení, to sú také tie menšie nedostatky rybárov, dajme tomu, nie je prítomný na mieste lovu, nemá povinnú výbavu a v podstate takéto drobné tieto delikty. Má napríklad, dajme tomu, nejaký neporiadok okolo seba, a proste tieto menej závažné veci sa berú ako disciplinárne previnenie, alebo má nejaké škrtance v tomto zázname o úlovkoch a dochádzke k vode. Proste tieto menšie veci. Tie rieši kto? Čo sa týka disciplinárnych previnení, tie rieši disciplinárna komisia v rámci miestnej alebo mestskej organizácie, ktorej je tento daný loviaci členom, ktorý sa dopustil tohto deliktu. Dobre, teraz ide zo pár otázok na telo. Otázka číslo 1, každého to zaujíma, môže rybárska stráž odobrať povolenie na rybolov pri kedykoľvek, pri akomkoľvek, či je to trestný čin, alebo čokoľvek, môže rybárska stráž odobrať povolenie? Rybárska stráž nesmie v žiadnom prípade odobrať povolenie na rybolov, a tuto v podstate plynie povinnosť rybárskej stráže vyžiadať súčinnosť polície. Dobre, kto môže odobrať povolenie na rybolov? Povolenie na rybolov, ak nazveme to, že odobrať, môže len policajt. V ktorých prípadoch? Iba pri spáchaní trestného činu, alebo aj pri páchaní priestupku? Vo väčšine prípadov pri spáchaní trestného činu, ale ak policajt môže aj pri priestupku, v zmysle zákona o policajnom zbore,
a ak vec súvisí so spáchaním priestupku ako priamo, ako dôkaz. Dajme tomu, že rybár nemá zapísané ulovky alebo nemá vyškrtnuté predchádzajúce lovy a v podstate zaistí to ako vecný dôkaz toto povolenie na rybolov, respektíve záznam o dochádzke k vode. Jasné, takže iba policajti. Vážení rybári, ak vás bude kontrolovať rybárska stráž, zapamätajte si, v žiadnom prípade vám nemôže odobrať povolenie na rybolov. Čo máme ale urobiť, lebo nedávno sa mi taký prípad stal, že mi volal kamarát, že niekde sa neodpísali po polnoci, alebo proste nemali niečo napísané, prišla rybárska stráž, odobrala, alebo teda zadržala, alebo ako sa to nazvať. Čo tedy má rybár robiť, keď mu rybárska stráž odoberie? No, v tomto prípade dochádza u rybárskej stráže takisto k trestnému činu a to k zneužitiu pravomoci verejného činiteľa. OK, nemusím odovzdať, povedzme to ľudovo, nemusím papiere odovzdať rybárskej stráži, ak mi ich chce teda zobrať. A čo mám robiť? Zavolať políciu alebo čo mám robiť? No, najjednoduchšie asi fakt oznámiť to na linku 158. Tento skutok, ktorý sa stal. Dobre, čo nasleduje, ak spácham priestupok a príde rybárska stráž? Priestupky rieši priestupkové oddelenie na úrade, životné prostredie. Čo sa stane, keď príde rybárska stráž? Čo je člen rybárskej stráže povinný urobiť? No, v prvom rade preukázať príslušnosť rybárskej stráži tým, že má na sebe viditeľný odznak. Na požiadanie loviaceho rybára musí preložiť preukaz svoj, kde má v podstate fotku a svoje identifikačné číslo. A následne v podstate tento člen rybárskej stráže s rybárom spíše záznam o previnení. V podstate, keď sa bude jednať o disciplinárny delikt, ostane to v rámci miestnej organizácie a ak bol zistený priestupok, organizácia odstúpi príslušnému okresnému úradu na prejednanie. Dobre, ďalšia otázka z praxe. Čo má rybár robiť? Rybár podľa zákona alebo vyhlášky je povinný riadiť sa pokynmi rybárskej stráže a výzvami a uposluchnúť jeho výzvu. Teraz sa ťa opýtam. Príde rybárska stráž, predloží preukaz, predloží odznak a ty vidíš zjavne, že je pod vplyvom alkoholu. Si povinný legitimovať sa tejto rybárskej stráži, alebo čo má taký rybár robiť, keď má nejaké pochybnosti? Takisto, keď v podstate tento člen rybárskej stráže vykonáva tento výkon kontroly, je pod štatútom verejného činiteľa, nemá byť čo pod vplyvom alkoholu, takisto by som to riešil cez políciu. To znamená, otázka. Som povinný tedy uposluchnúť výzvu, keď zjavne je pod vplyvom alkoholu? Určite nie. Takže nemusím. Keď dojde na šrot, ožratý niekto a pýta odo mňa, alebo ja neviem, prepáčte mi, členové rybárskej stráže, na nikoho osobne nemyslím. Ja hovorím čiste z toho, čo mi rybári volajú a povedali, že čo sa stalo. Takže nemusím uposluchnúť výzvu, keď mám podozrenie, že je pod vplyvom alkoholu, ale následne, ak by sa potvrdilo dýchovou skúškou, že on nebol pod vplyvom alkoholu, bude znášať následky. V tomto prípade áno. Dobre. Ďalšia vec, ktorá by nás zaujímala, je napríklad, môžeš povedať. Či Peťo, v podstate, čo sa týka, že neuposluchol výzvu, takisto na to pamätá zákon o priestupkoch, kde je v podstate trestné neuposluchnutie výzvy verejného činiteľa, dá sa to riešiť blokovou pokutou, takisto. Ale nie od člena rybárskej stráže, ale prejednal by to už príslušný okresný úrad. Neuposluchnutie výzvy verejného činiteľa. Dobre, takže ďalšia pokuta. Pokuty nie sú až také zlé, lebo ja to mám takú skúsenosť, že na Slovensku začne dostaneš pokutu, tak to budeš stále porušovať. Takže bohužiaľ sme tak, jaký sme. No ale čo som chcel, ďalšiu otázku, takú páčivú tému. 1. júna sa môže chytať na živú mŕtvú rybku, privlač a podobne. Teraz. Kopu ľudí sa stretlo s rybárskou strážou, kde boli obvinení, že cielene lovia sumca, zubáča alebo ja neviem čo, keď zákon to nepovoluje. Vyhláška hovorí o dobe ochrany určitých druhov rýb, zákon ale povoluje, a zákon je vyššia právna norma, a zákon povoluje lov od 1. júna na privlač, rybku a tak ďalej. Otázka. Niekto má na rieke trhačku. Je to dôvod na to, aby bol nejako sankcionovaný? Osobne si myslím, že určite nie. Jednak zákon hovorí, že zakazuje sa loviť ryby v čase individuálnej ochrany. Je to zakázaný spôsob lovu. Ale sa zákon ukladá ďalšiu vec, že môžeme loviť na tú rybku a privlač od 1. júna.
A ďalšia vec, rybku, ktorú môžeme použiť, musí mať minimálne 10 cm, takže väčšinou tie rybky ako dlaň. A v podstate od 1. júna môžeme loviť šťuku. A tým pádom, ja keď lovím šťuku, dojde mi sumec alebo zubač, tak ho vypnem a pustím, ale nikto mi nemôže zabraniť v love tej šťuky. Definuje nejako zákon pojem cielený lov sumca alebo cielený lov zubáča? Týmto sa ohrádza rybárska stráž pri kontrolách. Toto je cielený lov sumca. Ani by som to takto celkom nepovedal, lebo môžem cielene loviť šťuku a v zákone nikde nie je napísané, že čo je to cielený lov niečoho konkrétneho. Je napísané, nesmú sa loviť ryby v čase individuálnej ochrany, ale keď to prirovnávaš na túto rybku, povedal by som, keď si na rieke nahodím na bojlis, čo chytám kapra, môžem chytať amura, môžem chytať pleskača, karasa, jalca, však to sa každému stalo, že bežne na túto nástrovu sa už lovia všetky druhý ryb. A keď na tú rybku raz od 1. júna môžem loviť, alebo na tú prívlač, a aká ryba mi zabere, to už je len proste lotéria. Ja si myslím osobne, a práve si mi predbehol myšlienku, že apríl, máj, keď je zakázané lovy na stojakoch, alebo na, tak všetci sú na rieke a každý má stojan, pípače, má nahodené na bojlis alebo na kukuricu a nikto to nerieši, nikto nedojde, ty cielene lovíš kapra. Samozrejme, je to tak, v podstate tí rybári počas toho všeobecného zákazu lovu chodia na tie vodné toky, kde sa loví po celý rok. Skrátia si tam nejaké to čakanie na tú hlavnú sezónu, lovia na tie nástrahy, ale nikde nie je napísané, že táto nástraha je výlučne len na tento druh ryby. V podstate tí rybári lovia nejaké tie druhy ryb, ktoré sú povolené. V podstate keď uloví rybu v čase ochrany zo zákona, takisto povinný ju šetrne pustiť do vody. A to tí rybári aj robia. No, teraz príde taká dosť hnusná otázka, prepáčte mi ju. Rybár, ak uloví rybu v čase ochrany, je povinný okamžite ju pustiť naspäť. Nemerať, nerobiť s ňou nič, pustiť ju naspäť. Čo s fotkami? V máji vidíš, ako sa niekto napíše, ja som na váhu a ukazuje, že má 20-kilového kapra, že sa s ním fotí. On by sa s ním podľa všetkého nemal fotiť, on by ho mal vypnúť a hneď pustiť, že? V podstate vypnúť a hneď pustiť, hej, lenže dajme tomu, povedal si ozaj veľkú rybu, tú veľkú rybu, aby som jej neublížil, nebudem ju vypínať vo vode, hej, vyberiem ju na tú podložku, ktorá už je v podstate aj súčasťou povinnej výbavy, hlavne na revíroch chyťa pus a deje vrchná miera, čo už väčšina organizácií aj má. Takže v podstate tú rybu tam vypnem, polejem ju na ten krátky čas, čo s ňou manipulujem a nikde nie je napísané, že sa s ňou nesmiem odfotiť. Proste jedna fotka, bum, naspäť do vody. Super, toto som chcel počuť, lebo veľa názorov som počul aj, nebolo to celkom z mojej hlavy, čo som povedal, ale veľa názorov padlo taký, že nemali by sme sa fotiť a nemali by sme ich dvíhať a rybu z podberáku musíš dostať von, odobrať jej teda, vypnúť jej háčik, dať ju na podložku a tak ďalej. Dobre, poďme k tým podložkám. Podložky, každý rybár je povinný mať pri sebe rybárskú podložku. Áno. Mám aj rybárskú podložku, ale zase ďalšia vec, nikde nie je definované, čo to tá rybárska podložka je. Ale určite aj z mojej praxe sa stalo, že v podstate prišli sme na kontrolu, hej, pýtali sme povinnú výbavu od loviacich, že kde máte podložku v aute, hej. Však to, že ju máš v aute, kde položíš tú rybu, keď ju vytiahneš? To bola moja prvá otázka. Ale majú. Ďalší prípad, že tu mám, hľadám ju a vytiahol podsedak na stoličku zabalený vo vrecku na smeti v podstate a malo to rozmer 40 cm priemer kruh a to mal ako podložku. Toto určite rybárska podložka nie je. Je to také diskutabilné, ale dobre, jasné, každého. Čo sa to môže rybárska stráž spraviť, keď vyťahne niekto podsedák a igelite zabalené, akože čo môže spraviť takému rybárovi? Čo to je? Priestupok? Previnenie? Čo to je? V podstate toto je, keď nemá teda rybárskú podložku, je to disciplinárne previnenie a v podstate môže mu dať za to rybárska stráž nejaký ten zápis alebo ho upozorniť, aby v podstate do budúcna už takéto konanie nezopakoval, aby si tú podložku zadovážil. V podstate je to nová vec v zákone. Tí rybári už, ako vidím, už sa snažia tie podložky ako také aj originál tie rybárske mať. Niektorí ešte nie, ešte na to nedošli, ale v podstate
tom prvopočiatku a pri tej prvej kontrole, pri tom prvom zistení nedostatku by som to riešil nejakým napomenutím, ale už v podstate do budúcna, keby sa to opakovalo, určite nejakým záznamom. Samozrejme, to je tvoj názor, ty si veliteľ rybárskej stráže alebo vedúci, neviem, ako to máte pomenované. Je to tvoj názor, toto pozor, toto nemusí platiť pre každého, každá rybárska stráž k tomu pristúpi individuálne, to si musíte istý, že pristúpi individuálne a každý inak a každý po svojom, čo sa mne teda osobne vôbec nepáči, že tu nie je nejaká koordinácia, nejaká súhra, veď neexistuje, aby jeden človek mi povedal, že nemôže odobrať rybárska stráž doklady a na druhý deň mi volajú, že niekto odobral, takže to je niečo je zle. Čo sa týka tohto, čo si teraz spomenul, to je veľmi veľké pochybenie rybárskej stráže, v podstate, že si dovolil proste takúto vec odobrať niekomu povolenie. Ale čo sa týka tých podložiek, ako sme spomínali, v podstate aj v priestupkovom zákone a konaní existuje nejaká tá miera zavinenia, pohnutka, že v podstate kedy aj ten policajt alebo člen rybárskej stráže nemusí uložiť nejakú sankciu, že v podstate ak na nápravu páchateľa stačí napomenutie. V tomto prípade fakt nemal si tú podložku, teraz na budúce ju maj. Hej, stačí to napomenutie, že už sa to nezopakuje, ten rybár si ju zadováži a už nebude v podstate konať v tomto, že bude porušovať zákon tým, že nemá povinnú výbavu. Napríklad som videl video a fotku kapra, ktorý mal dobre cez 20 a podložka bola 2 metre od neho a on sa valal v tráve. Napríklad. Čo tedy, keby prídeš na kontrolu a zbadaš toto? Čo to je? Čo sa týka tohto, takisto zákon pamätá na tieto veci, že s rybou treba zaobchádzať šetrne. V podstate, keď má rybár tam tú podložku, nevidím dôvod, prečo by tá ryba na tej podložke nemala ležať, to je prvá vec. Ďalšia, síce zákon nehovorí, že tú rybu treba polievať, ale to je akože samozrejmosť, že v podstate hlavne počas týchto horúcich letných dní tá ryba na tom suchu není je tam dobre, treba ju zavlažovať nejakým tým kýblikom s tou vodou a keď sa tá ryba už vala v tráve, tak to by som jednoznačne riešil určite zápisom. Osobne si myslím, že to, keď má niekto podložku a to, že si dá pár pív a nechá tam 20-kilovú rybu len za to, že si ju nemôže zobrať domov, lebo je už nejaká vrchná miera stanovená, tak on povie, že čo? Vrchná miera, ja si to kapra nemôžem zobrať, tak mne je to jedno, čo s ním bude. Sú takí, videl som to na vlastné oči. Nechajú to, ja si myslím, že toto je na papiere. Toto je na to, aby niekoho potrestali tak, že by nemal byť rybárom minimálne rok, aby sa prebudil, že čo to vlastne je, alebo prípadne na doživote vylúčiť, lebo toto je už ako, to si už neviem vysvetliť a videl som také video. V podstate, keď je to ryba, ktorá presahuje hornú lovnú mieru, je to takisto, keby to bola ryba, ktorá je podmierečná. Takže takisto s ňou je povinný zaobchádzať, ako keby si ju ešte nemohol zobrať. Jasné. Tak ti ďakujem za info. Nebudeme to naťahovať, aby toho nebolo veľa, ako som už povedal. Pokiaľ by ste vy mali nejaké otázky, kľudne to píšte mailom na našu adresu alebo na facebookovú stránku, ak sa tie otázky nahromadia. Opäť sa môžeme s Jančím stretnúť. No a môžeme si to vysvetliť, ale poprosím nie špekulatívne veci, čo by sa stalo keby, ak sa vám niečo stane a budete mať podozrenie, že niekto pochybil. Obráťte sa na nás, radi vám poradíme, ale musím upozorniť, že nie sme oprávnení robiť výklad k zákonu, to môže len ministerstvo životného prostredia, my to môžeme povedať alebo poradiť, ako ďalej postupovať, takže ak sa vám toto vysielanie páčilo, dajte nám like a inak sa s vami lúčim, pekné ryby vám želám a čo najmenej starosti s rybárskou strážou, majte sa dobre. Dovidenia, Petrov, zdar.